Všetci, vítajte pri prvej Roblox hre, je to Christmas Obby a som tu aj so sestrou a ideme na to. Ona už je tuto v diaľočke. Dobre, ideme na to. Prvé prekážky. Ojoj. To ani skákať sa nemusí. Ideme na to a toto akože už je o trochu ťažšie. Ale ani tu sa nemusí skákať, akože len takto, keď sa dá. Ale nie. Ideme ďalej. Toto je ľahké. Hej. To akože kto toto nevie, nechápem. Tuto sa, tu sa asi musí skákať, hej. Dobre, a ideme ďalej do píšť. Dobre, to bolo ľahké. No. A ideme ďalej. To čaká, že zabije to. A ja to tu obchádzam jak oný nejaký pišťanský. Dobre. Jak bubino tu obchádzam. Zivička, čakaj ma. Takže tuto máme... Dobre, idem. Tuto ja som sa sekla. Pozor. To nefunguje. Zelené. Zelená. Hej, zelené sú všetky správne. Zelená a zelená. Takže čakáme na... Čakáme. Hrá tu hudba. Jasné, že? Poj toto. Ježiš! Ideme na túto hovadinku. Neviem, čo to je. Kúkajte. To ešte... nie je tam toho dosť. Ešte si myslím, či... Nie. Akože ja mám taký pocit, že toto je cieľ. Takže let's go. Macko. Jej. Ideme ďalej. Takže tu mi hovorí, že sú že vraj nejaké sane. Cí, panečku. A kde mám ja sane? Dobre, idem ja skúsiť a dopadne to... Počkaj, idem ja. 3, 2, 1. Ich chcem spravnúť. No tak, kde ste? A počkaj, mám to. Zvládla som to, takže idem. Macko a ideme ďalej. Kúkaj. Dobre, ideme ďalej. Počkaj, a to... Ešte ani raz som nepadla, takže hej. A ideme ďalej. Dokedy toto akože bude trvať? Konečne. Ja si... Šmiklavka! Dobre, vyberám si zelené. Môže takto niekto zaleteť. To bolo také posúvace a ideme ďalej. Tuto je nejaká typkyňa. Obideme. Ja som padla! A toto čo? Toto. Aha, čo tu je? Ježiš, to čo to som ja toto vykúzlila? Kúkajte na mňa, ja neviem, čo som. Čo to je? Kde si? Ja som peniaze asi získala, ja neviem. Vyzerá tak mašina, ideme ďalej. Tu asi sa hentého nemôžem dotknúť. Aha, takto. Dobre, ideme ďalej. Jasné, že ideme ďalej. Do pišťan ideme. Dobre, toto som ja profil. No, dobre. Aha, ďalšie, toto môžem získať prachy. Ja neviem, čo to je za stroj, ale dobre. Tu som získala prachy. Ktorá? Tuto, jasné, že? A teraz? Ja? Počkaj. Ne. Takže je to logicky stredné. A to je všetko. Krátke. Počkaj, 3, 2, 1. Macik, pomôž mi. Aha, tak nič. A ja, že Macik pomôž. A Macik dopadol a ideme ďalej. Takže tuto jedem spodkom. No počkaj, a čo tuto je? Vláčik. Aj keby ona bola v lufte a pritom ja som takto, dobre. Čo je to? Aha, idem zase robiť toto. Dobre, toto už ma nebaví. Nemám na to nervy, ideme ďalej. A čo toto je? Ja nemám... Aha. Takže ideme takto horom asi. Či padnem? Ja padnem. Ja, je to takto. Aha. Tak, Mission Impossible. Takže ideme takto. A to naozaj vyzerá, keby ste išli na severný pol. Neviem prečo, ale to tak vyzerá. A to... Neviem, jak sa že takto niekto spá. Ježiš, to ideme hore? Či dole? Ja neviem. Niekto tu zomrel. Furde.
A toto čo je? Počkaj, ja skúsim. Ja toho sa asi toho modrého nemôžeš dotknúť. Čo je toto? Ja. Takže... Ja tam sú lasery, bože, ja som nevidela. Je, dobre. Takže už viem ako. Takto. Som nevidela. Takto. Takže už len toto je mega ľahké. To keby niekto nezvládol je čuk. Ideme ďalej. Takže, to keby to niekto nezvládol, tak je Rambo úplný. A toto keby ja nezvládnem, tak bubinko, ochraňuj ma. Okej. A toto čo je? To je nejaké ľahké, primitívne. No, každývička. A ja neviem, kde je koniec. Asi, kde je koniec? Hore máš, hore. Ja mám hore nič. Dobre, takže, akože, ježiš, ja som si to nevšimla. Už by sme mali byť za polovicou. Tuto to je vidno. Dobre, ja som... Tuto, takže ideme. Toto je nejaké, keby toto nezvládol, bubino, pomoc zachrána. Toto je tiež nejaké, vyzerá to jak darček tak trochu. OK, ideme ďalej a už sa blížime aj ku koncu. Už máme viac než za polovicou, takže hej. Teda, nie, nemáme za polovicou ešte, ale o chvíľu už budeme mať za polovicou, takže pokračujeme. Dobre, a toto čo? Nemôžem sa dotknúť čoho? Jaj, ono... Aha, ja tam nevidím, lebo to vyzerá. Snežná krajinka. Čo? Kde mám prank? Čo? Počkaj. Kde? Jaj. Aha. To musíš rýchlo. Rambo. A teraz, opa, zvička. A teraz zasa, a toto je možno aj ľahké. Dala som toto, ale to bolo tesné, ty kokos. Jaj, ono tam mizne. Macík, zachraň ma. Macko, pomoč. Objímeme ho. To nám pomôže a dodá silu určite. Dobre, Maco, ďakujem a ideme ďalej. A čo je toto? Do pišťan. Ja, ty keby si sa tam prepchala do tej dierky. To je ľahké. To je ľahké. Dobre. Trošku som sa pozabudila. Nevadí. Počkám radšej, kým to dojde, lebo sa pozabudnem druhýkrát. Sú zasa modré, to poznáme. Nevadí. Nie. Dobre, takže tuto ideme. Načo to strašné. Ja neviem čo, ale... Niekto sa tam rozpadol, to čo bolo snehová lavína. Dobre. Nekomentujeme. Ináč, už som si všimla, že sme za polovicou. Tuto hore to vidíme. Tuto. Počkaj, dám inú farbu. Tuto hore to vidíme. Takže takto. Ujo! Ja pačíka ešte koľkokrát to spravím, dobre? Ideme na plno. Opa. Kde si? Opa. Opa. Dobre. Každopádne toto je moje prvé video z Robloxu, takže akože ja Roblox mám už veľmi dlho, ale prvýkrát to dávam, takže tak. Toto je prvé video z Robloxu, keď natáčam, ale ja už Roblox som hrala veľmi veľakrát, takže to není len prvýkrát, čo hrám Roblox. Už sme aj viac za polovičkou, ono to mizlo. Ideme ešte raz. Jaj, tam bol laser. Aha. Nevidela? Nie. Ideme. Ja som už 59. Uj. Ja som už tu. O chvíľku už budeme pri konči. No super. Aha, they like it. Ok, ideme horom. Ja som si to nevšimla. Ja som sa na poslednom, dobre, ideme to ešte raz si zapakovať. Horom, skoč, horom, dobre. Skoč. Teraz dolom, skoč, dolom a skoč. Dobre, už to máme.
a ideme pokračovať. A tam je nejaký, neviem, to si môžeš vybrať. Vyberám si horor. Už sme o chvíľku na konci, za chvíľku, takže idem. Takže... Dobre, takže pokračujeme. Nie. Prosím, za japačíko, mominko. Teraz to dám už. Tak, skok. Horom. Skok. Ja sa vždy tuto zabijem. Dobre, posledný krát tu skúšam. Tak. Potom. Tak, horom. Jasne, že horom. Kamo, dám to. Konečne. Ja som si to tam nevšimla ani predtým. A teraz už len asi takto. Nie? Hej. Mám box. A už sme na konci. A môžeme si ísť dokonca aj zatočiť, takže ideme na to. Takže tuto máme free spin. Takže ideme točiť. Spin. Prosím. Oh my god, ja mám vlasy zadarmo. Takže... To je divné. Ale uvidíme, ako budú vyzerať. A? Je to dobré? Ukáž? Je to divné, má to takú plešaniu nejakú, nevadí. Dáme asi naspäť. A už sa točiť nedá, hej, takže ešte môžeme chvíľku počkať a robiť debiliny. Takže o pár sekúnd môžeme ísť znova si zatočiť, ja neviem, dokoľko budem točiť. A toto, jeden trik skúsim. A... Dobre. Takže už o 35 sekúnd si môžem točiť. Takže... ukáž, jak to funguje. Ja je to takto? Ježiš, to je dobré. Môžeš kráčať. Mama! Ale ja musím skákať pritom. Ja kráčam, kúkaj. Ale to musíš pritom skákať. Nemusíš. Takže idem naspäť asi. Idem na začiatok. Ja neviem, kde som. Ja som tu. Ujo. Počkaj, idem. Jožo svätý. A teraz čo? Jak sa mám to dole? Jožo! Dole, Poď choď. na to. Dobre, a ideme sa mne sa zdá, že sa už dá točiť, hej? Dobre, nech to bude pozitívne niečo. Prosím, ty ticho. Počkaj. Jacket. Ale akože, počkaj, čo mám teraz na sebe? Ja ani neviem. Ukáž, jak to vyzerá. Nechám. Mne to tu musí dať, ja to nechcem. Ukáž. Nie, nechám si svoje bundičku. Takže toto bolo všetko a uvidíme sa možno pri ďalšom videu. Čus!